Zuzko, drž balónik a čakaj. Držím. Parlamentné voľby v roku 2010 skončili vznikom širokej pravicovej koalície. Takže dobrý vietor do plachát, kormidlo držím pevne v rukách a posádku mám kvalitnú. Nová vláda sa vyznačovala veľkými sľubmi, ale aj veľkými klamstvami. Takže našťastie pre Slovensko a pre životnú úroveň Slovákov táto doba temná z môjho pohľadu, táto doba hrozného odborného diletantizmu skončila. Našli sme vybrakovanú špajzu, prázdny zašpinený stôl. Doba temná? Prázdny stôl? Vláda Roberta Fica odovzdala Slovensko s odhadom najvyššieho rastu ekonomiky v Európskej únii. Nie, my nepôjdeme cestou zvyšovania daní. Som hrdá na to, že vám môžem predstaviť programové vyhlásenie, ktoré, dúfam, spolu s vami vráti dôveru v schopnosť vlády zlepšovať kvalitu života ľudí na Slovensku. Nedôjde k zníženiu životnej úrovne a zároveň ale urobíme to nevyhnutné ozdravenie verejných financií, tak aby v ďalších rokoch, teda už v roku 2012-2013, mohlo dôjsť k rastu reálnych miest a k rastu životnej úrovne. Minister práce sľuboval vďaka novému zákonníku práce rast zamestnanosti. Chcem ubezpečiť občanov, že zo strany vlády nasledujúci rok už nebude rokom uťahovania opaskov. Vládna koalícia sľubovala zníženie daní, nulovú toleranciu korupcie, prístup ku kvalitnej lekárskej starostlivosti či 10 000 nových pracovných miest. Namiesto riešení prišli kauzy a hádky. Prenájom daňového riaditeľstva, poradca premiérky podozrivý z korupcie, odpočúvanie novinárov, nevýhodný predaj platiny a ďalšie kauzy. Pani premiérke Radičovej odporúčam starať sa o financovanie SDKU, kde teda je oveľa viac otáznikov. Týmito dňami skúšobná doba končí. Aj obdobie systému pokus-omyl. Je možné, že jeden deň niekto hovorí niečo iné, ako druhý deň niekto ináč. Tvojim rečam o solidarite budem veriť vtedy, keď v prospech eurovalu založíš tvoj byt. Výsledky vlády hovoria sami za seba. Máme najviac nezamestnaných od roku 2005. Životná úroveň ľudí po dlhých rokoch klesá. Slovensko má najvyšší rast cien v Európskej únii. Učitelia štrajkovali v uliciach. Kvôli problémom v zdravotníctve bol vyhlásený núdzový stav. Pravicová vláda naplánovala väčšie zadlženie Slovenska ako v čase krízy. Nedôjde k zníženiu životnej úrovne. Nie, my nepôjdeme cestou zvyšovania daní. Urobíme to nevyhnutné ozdravenie verejných financií, tak aby mohlo dôjsť k rastu reálnych miest a k rastu životnej úrovne. Zlepšovať kvalitu života ľudí na Slovensku. Nasledujúci rok
už nebude rokom uťahovania opaskov. Na jeseň roku 2011 sa vláda rozpadla. Vyzývam predsedu Parlamentu Národnej rady Slovenskej republiky, aby bol chlap. A jeho ministri. Aby vedeli, čo je ich zodpovednosť. Vyzývam ich k tomu, aby odstúpili. Vy a Dzurinda ste zapredali Slovensko len preto, aby v Bruseli vás chválili. Dobre. Nad týmto sa zamyslí. Je to absurdné. To chýba česť v politike. Reálne veci, ktoré sa dajú presadiť. Richard Sulík musí byť neuveriteľne nervózny. Žasnem nad tým, aké konštrukcie vie Richard Sulík navymýšľať, keď mu tečie do topánok. Naozaj nad tým žasnem. Ľudia si zaslúžia istotu.